Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. Ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dnešného dňa 25. septembra 2024 o 17.30 v zmysle pozvánky zverejnené na úradnej tabuli dňa 19. septembra 2024, ktorá bola všetkým poslancom obecného zastupiteľstva elektronicky zaslaná v dostatočnom časovom predstihu spolu s príslušnými materiálmi. Prichádzam rovno teda na bod číslo 1 tohto zasadnutia a tým je otvorenie zasadnutia. Dnešné zasadnutie teda otváram. Bude trošičku odlišné ako iné, nakoľko nás dnes čaká aj skladanie sľubov náhradných poslancov. Takže bod číslo 2, v zmysle pozvánky, zverejnené na úradnej tabuli, určenie zapisovateľa. Za zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva opäť určujem prednostku obecného úradu pani Zuzanu Dragovidesovú. O tomto bode nehlasujeme, berie sa na vedomie. Bod číslo 3, určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov z dnešného verejného zasadnutia overovateľov zápisnice určujem Jana Tatára a Igora Antala. Bod číslo 3, odovzdanie osvedčení o zvolení náhradným poslancom obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom, zloženie a podpísanie sľubu náhradných poslancov obecného zastupiteľstva obce. Dovolte mi prosím vás informovať o zaniku mandátu dvoch našich poslancov obecného zastupiteľstva, magisterky Zuzany Jakušovej a Mariana Bekiša, a to zdanie sa mandátu v zmysle paragrafu 25 odsek 2 písmeno C zákona číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení. Náhradníkom za poslankyňu magisterku Zuzanu Jakušovu je pán Maroš Čavojec a náhradníkom za Mariana Bekiša je pán inžinier Ivan Sobotka. Nasleduje zloženie sľubov náhradníkov za poslancov obecného zastupiteľstva na uprázdnený poslanecký mandát. Takže poprosím pána Maroša Čavojca, nech sa páči. Poprosím prečítať sľub a následne ho podpísať. Sľubujem na svoju česť, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy, a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem. Teraz poprosím pána inžiniera Ivana Sobotku, takisto o prečítanie a následne podpísanie sľubu. Sľubujem na svoju česť, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najväčšieho svedomia a vedomia. Ďakujem. Pokračujeme ďalej bodom číslo 5, to je kontrola uznášania schopností. Konštatujem, že z 9 poslancov je prítomných všetkých 10. 9. Takže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Bod číslo 6. Schválenie programu zasadnutia. Program vám, ako som predtým spomínala, bol zaslaný, takže ideme schváľovať znenie programu, ktorý bol zverejnený na úradnej tabuli. Prečítam znenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schváľuje zverejnený program rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Teraz poprosím, ak má niekto doplňujúce body do programu alebo námietky voči tomuto programu, aby ich uplatnili teraz. A
Ak nikto, dovolím si ja podať jeden návrh na zmenu programu dnešného zasadnutia, ktorú sme spolu s poslancami obecného zastupiteľstva prerokovali pred týmto zasadnutím. Ide o bod číslo 36, VZN o podmienkach poskytovania dotácií z rozpočtu obce Hliník nad Hronom. Navrhujeme vypustiť, nakoľko z dôvodu zmeny termínu dnešného rokovania nebola splnená zákonná lehota vyvesenia VZN na úradnej tabuli. Uznesenie, o ktorom sa bude hlasovať, má nasledovné znenie. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom súhlasí so zmenou návrhu programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom vypustením bodu 36 z programu rokovania. Hlasujeme, kto je za. Proti, zdržal sa, uznesenie je schválené. A nakoľko bola schválená teda zmena programu, je potrebné schváliť aj upravený program rokovania. Prečítam návrh ďalšieho uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schváľuje zmenený návrh programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Opäť hlasujeme, kto je za. Proti, zdržal sa. Takže nikto nenamieta. Uznesenie tým pádom schválené. Bod číslo 7. Voľba návrhovej komisie. Po predchádzajúcej dohode dávam návrh na členov návrhovej komisie v zložení Jan Tatár, inžinier Jaroslav Baran a inžinier Bohumír Krátky. Prečítam tým aj návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje návrhovú komisiu v zložení Jan Tatár, inžinier Jaroslav Baran a inžinier Bohumír Krátky. Hlasujeme, kto je za? Proti, zdržal sa, dvaja sa zdržali, uznesenie je schválené. Ďalším bodom, bod číslo 8, je správa starostky obce, takže poprosím pána inžiniera Nojša o jej prečítanie. Ďakujem pekne za slovo. Dovolte mi prosím, aby som mene pani starostky skrátke zhrnul, čo sa stalo v obci od posledného obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo 27.6.24. V júli sme na priehradke otvorili detské ihrisko s názvom Ihrisko pre každé dieťa. V parku pri kultúrnom dome sa uskutočnil prvý ročník akcie Majster polievkár, na ktorom sa zúčastnilo 6 súťažných tímov. Tento deň nám spríjemnil aj sprievod veteránov značky Aero. Tieto prázdniny mali deti možnosť zúčastniť sa v dvoch termínoch obecného denného tábora. Účasť bola veľká, dúfame, že aj deti, aj rodičia boli spokojní. V auguste sa konal futbalový turnaj o pohár starostky obce. Koncom augusta sme sa rozlúčili s letom na akcii Majsa leto, kde vystúpilo bábkové divadlo Lienka, Sokoliari, kapela Vibe, Polemik a DJ Nemčík. Pre deti bol pripravený vodný futbal, nafukovacie atrakcie, malovanie na tvár a dobrovoľní hasiči pripravili pre deti penu. Zapálením vatry sme si pripomenuli 80. výročie Slovenského národného povstania. V septembri sa na antikovom ihrisku uskutočnil prvý ročník nohejbalového turnaja. Obec začala podnikať kroky k zriadeniu obecnej polície. Aj vďaka Fondu na podporu umenia sa nám podarilo získať financie na nákup nových kníh v počte 139 kusov do obecnej knižnice. Momentálne pracujeme na tom, aby v mesiaci október boli už dostupné svojim čitateľom. Z Ministerstva financií Slovenskej republiky sme dostali dotáciu na vybudovanie pitnej fontánky, ktorá bude umiestnená v areáli detského ihriska na ulici Priehradka. V nadchádzajúcom období dôjde k revitalizácii časti cintorína, kde sa nám podarilo pomocou ekofondu SPP získať dotáciu na novú výsadbu a začneme s prácami na pomocnom futbalovom ihrisku, kde vďaka nadácii Tip Sport vymeníme staré a choré dreviny za tiež novú výsadbu. Pokračujeme v prácach na dokončení projektu parkovacích miest a dopravného značenia v obci. Oznamujeme občanom, že je možné pri OSC hale, ktorá sa nachádza za stavebninami Šaliga, vyviesť konáre a dreviny zo záhrad, ktoré sú vhodné na štiepkovanie. V prípade potreby kontaktujte vedúceho technického úseku pána Majerského. Od 2. do 5. októbra budú prebiehať dni jesenej čistoty 2024. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Rada by som informovala širokú verejnosť, že aj tomuto verejnému zastupiteľstvu predchádzalo pracovné stretnutie, ktoré sa konalo 5. septembra a následne aj 11. septembra. Bod číslo 9. Návrh na poverenie poslanca obecného zastupiteľstva oprávneného zvolávať a viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva.
Je potrebné zrušiť poverenie poslankyne magisterky Zuzany Jakušovej a poveriť iného poslanca. Na pracovnej porade padol návrh na inžiniera Igora Nojša. Takže otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Ak máte iný návrh, poslanci? Áno? Ja sa chcem opýtať, či budeme hovoriť o poslankyni pri rušení, alebo už nie je poslankyňa. Či pri uznesení budeme hovoriť pri mene Jakušovej poslankyňa, alebo už nie je poslankyňa. Tak poverenie bolo tedy pre poslankyňu, myslím si, že... Dobre, v poriadku. To môžeme tak nehať. Takže môže ostať pán Nojš. Dobre, takže ukončujem rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom ruší poverenie poslankyne magistre Zuzany Jakušovej zvolávaním a vedením zasadnutia obecného zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12 odseku 2, prvá veta, odsek 3, tretia veta, odsek 5, štvrtá veta a odsek 6, tretia veta zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Ďakujem. Hlasujeme o tomto znení uznesenia. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je schválené. Poprosím druhé znenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom poveruje poslanca inžiniera Igora Nojša zvolávaním a vedením zasadnutia obecného zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12 odsek 2 prvá veta, odsek 3 tretia veta, odsek 5 štvrtá veta, odsek 6 tretia veta zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Jedno zdržanie. Uznesenie je schválené. Bod číslo 10, schválenie sobášiacich a obradných rečníkov. Týmto poverujem poslancov inžiniera Igora Nojša a Františka Martika na vykonávaním aktu uzavretia manželstva a aktu obradných rečníkov v období rokov 2024 až 2026. Otváram rozpravu, ak niekto máte k tomu niečo, že by ste vy chceli viesť tieto akty. Tak, nikto, ukončujem rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení poslancov obecného úradu, obecného zastupiteľstva inžiniera Igora Nojša a pána Františka Martikána vykonávať akt uzavretia manželstva tzv. Sobášiacich a akt obradných rečníkov v období 2024 až 2026. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Dvaja sa zdržali, môžete hlasovať aj do seba. Uznesenie je napriek tomu schválené. Bod 11. Voľba predsedu Komisie kultúry a školstva. Opäť je potrebné zrušiť poverenie poslankyne magisterky Zuzany Jakušovej a poveriť iného poslanca. Na pracovnej porade padol návrh na Františka Martikána, ale otváram rozpravu, ak by mal niekto iný záujem o tento post, alebo by mal iný návrh. Nech sa páči. Tak keď nikto, tak ukončujem rozpravu a poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom odvolalo predsedu Komisie kultúry a školstva, poslankyňu magistru Zuzanu Jakušovú. Ideme. Áno, hlasujeme. Kto je za? Proti? Zdržal sa niekto? Nie, ďakujem. Uznesenie je schválené. Ďalšie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo za predsedu Komisie kultúry a školstva poslanca Františka Martikána. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Hlasovali všetci za. Takže uznesenie je schválené. Bod číslo 12. Áno. Voľba predsedu Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Tentokrát je potrebné zrušiť poverenie poslanca Mariana Dekíša a poveriť iného poslanca. Na pracovnej porade padol návrh na Jána Tatára. Takže otváram diskusiu. Tak, zatváram diskusiu a poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom odvolalo člena Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov Mariana Dekíša. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Druhé uznesenie.
Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom zvolilo člena komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov Jána Tatára. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa niekto? Uznesenie je tým pádom schválené. Ďakujem. Bod číslo 13. Voľba členov dozornej rady Hlinickej kanalizačnej SRO. V tomto prípade je potrebné odvolať súčasných členov a zvoliť nových. Na pracovnej porade padol návrh na inžiniera Ivana Sobotku, ktorý sa teda pridá k tým, ktorých sme si už odhlasovali v roku 2022, ale nedošlo k zápisu v obchodnom registri. Takže budeme rušiť uznesenie z roku 2022 a budeme nanovo odvolávať súčasných členov a budeme voliť nových členov s tým, že v podstate sa budú voliť tí istí ako v roku 2022 plus pán Ivan Sobotka. Ide o osoby poslancov Ján Tatár, inžinier architekt Matej Brašeň, inžinier Bohumír Krátky a inžinier Ivan Sobotka. Otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Igor, tam platí, že ty stále vidíš pani členom dozornej rady Hlinickej kanalizačnej z osobných dôvodov. Dobre, takže ukončujem rozpravu a poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom ruší uznesenie číslo 155/2022 OZ/09. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Uznesenie máme schválené. Ďalšie uznesenie? Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom odvolalo nasledovných členov dozornej rady Hlinickej kanalizačnej SRO: Zuzana Valušková, Jaroslav Nemčík, Daniela Nitrajová, Mária Šovčíková, inžinier Igor Nojš. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Posledné uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo nových členov dozornej rady Hlinickej kanalizačnej SRO: Jána Tatára, inžinier architekt Matej Brašeň, inžinier Bohumír Krátky, inžinier Ivan Sobotka. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Dobre, takže uznesenie je schválené. Bod číslo 14. Voľba zástupcov obce do rady školy. Opäť je potrebné odvolať poslankyňu magisterku Zuzanu Jakušovú a poveriť iného poslanca. Na pracovnej porade padol návrh na inžiniera Ivana Sobotku, takže otváram k tomuto rozpravu. Keď nikto nič nemá, ukončujem a prejdeme k zneniu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom odvolalo zástupcu obce do rady školy poslankyňu magistru Zuzanu Jakušovú. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za. Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Druhé. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom zvolilo zástupcu obce do rady školy poslanca inžiniera Ivana Sobotku. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Bod číslo 15. Oprava chodníka za cintorínom. Takže obec má záujem opraviť chodník v Brezovom hájiku hore nad cintorínom. Vyžiadali sme si cenové ponuky. Cenové ponuky nám boli doručené dve od spoločnosti Eridian SRO v celkovej výške 9359,05 € a od spoločnosti Axom SRO vo výške 7581,60 €. Je potrebné teda schváliť jeden, ak teda súhlasíme, aspoň jednu z týchto cenových ponúk. Na pracovnej porade teda padol návrh na tú nižšiu cenovú ponuku s tým, že máme tam aj teda doložený výkaz výmer, ktorý sme žiadali od spoločnosti, ktorá sa uchádzala o túto možnosť. Takže to bolo doložené a preto otváram rozpravu, ak chcete niekto navrhnúť inú spoločnosť, alebo ostávame pri tejto spoločnosti. Ak teda nič, tak teda poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia.
Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje výber dodávateľa služby na opravu chodníka za cintorínom firmu Axone Sero IČO 44069791 sídlo Kamenárska 149601 Hliník nad Hronom v celkovej sume 7581 eur aj 60 centov. 60? 5. Dobre. Pardon, ale v ponuke máme 60. Aha, na jednom 60, tu 60. Tak treba do 60. V tom výkazu výmer je 65. Aha. Necháme 65, dobre? Dobre. Ak by náhodou tam tých 5 centov nejako zúbehlo. 65 centov, dobre. Dobre, super, ďakujem. Hlasujeme, kto je za. Proti. Zdržal sa. Dobre, konštatujem, že uznesenie bolo teda schválené. Bod číslo 16. Zmeny a doplnenie názvov ulic. Dostali sme už viackrát taký podnet od aj občanov tejto obce, aj občanov nie tejto obce, ktorí by boli radi, keby sa na verejnom zastupiteľstve prejednala možnosť zmeny názvu ulice Sovietskej armády. Na pracovnej porade sme to riešili. V podstate obávame sa toho, že všetci dotknutí obyvatelia ulice Sovietskej armády by tým neboli veľmi nadšení. Najvyššie od žiadneho z takýchto občanov, ktorí na tejto ulice bývajú, neprišiel podnet k zmene tejto ulice. Takže sme sa rozprávali na pracovnej porade, že by sme sovietskú armádu nepremenovávali, aspoň nie určite teraz. Chcem ale otvoriť aj tak rozpravu, ak by niekto z poslancov prítomných mal tomu zmenený názor, alebo prípadne aj občania, ktorých sa to týka. Ak teda nie, tak poprosím najprv o prečítanie návrhu uznesenia ohľadom tejto ulice. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom nesúhlasí so zmenou názvu ulice Sovietskej armády. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie tým pádom schválené. Ďalej sme tu mali žiadosť o pomenovanie ulice, ktorá sa nachádza na parcele 4394. Je to parcela vlastne už od hlavnej cesty smerom na Žiar, keď odbačeme ale na Lehotku pod Brehmi. Tam sa už stavia teda jeden domček, takže obyvatelia alebo budúci obyvatelia tohto domčeku by boli radi, keby sa im tá ulica pomenuje, lebo poštu nemajú im kde momentálne na akú adresu dávať, pretože nemá vôbec žiadny názov. Takže sme sa rozprávali na pracovnej porade, že by bolo asi teda vhodné, aby sme nejaký názov tejto ulici určili. Má niekto iný názor z poslancov alebo zmenil názor, čo sa týka určeniu? Teraz nebudeme riešiť, ako sa bude volať ten názov, musí k tomu dôjsť nejaký legislatívny proces, ale minimálne by sme si odsúhlasili to, že chceme tento názov nejako meniť a tým pádom musíme meniť aj VZN k tomu príslušné. Takže ak nemáte nejaké námietky k tomu, čo sme sa rozprávali naposledy, tak poprosím prečítať návrh uznesenia, ktorý bol predpripravený. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom súhlasí s určením nového názvu ulice na parcele registra C číslo 4394 a žiada úpravu VZN číslo 1/2016 o označovaní ulic a iných verejných priestranstiev a číslovaní obce Hliník nad Hronom. Ďakujem krásne. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie schválené. Bod číslo 17. Zmluva o budúcej zmluve o prevode vlastníckeho práva. Podobne ako v časti Čerenie sme odsúhlasovali rovnakú zmluvu o prevode vlastníckeho práva k vodnej stavbe, tak dnes by sme mali rozhodnúť aj o prevode vlastníckeho práva k vodnej stavbe v časti Hrabiny. Zmluva bola poslancom predložená. Takže teraz je potrebné schváliť zmluvu. Otváram samozrejme rozpravu aj k tomuto bodu rokovania. Niekto má k tomu nejaké výhrady, je to presne totožná zmluva, tak ako sme si schvaľovali aj s časťou Čerenie. Tam bolo to občianske združenie Čerenie, ak si spomínate, čo sme potom pre tú zmluvu museli meniť. Teda menili sme tam toho, tú zmluvnú stranu budúceho predávajúceho. Tak ak nemáme pripomienky k tejto zmluve, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zmluvu o budúcej zmluve o prevode vlastníckeho práva k vodnej stavbe do vlastníctva subjektu verejného práva s budúcim predávajúcim Šaliga SRO
IČO 48163279 so sídlom Andreja Sládkoviča, Žarnovica. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie tým pádom schválené. Žiadosť o kúpu, respektíve výmenu časti pozemku parcely registrácie číslo 1535. Ide o žiadosť pána Hubača s manželkou, ktorí majú záujem prenajať alebo odkúpiť čas uvedenej parcely z dôvodu, že pri prívalových dažďoch majú problém so stojatou vodou pred ich rodinným domom. Ide o ulicu Potočnú. So žiadateľom som komunikovala aj ja už, ale aj na pracovnej porade sme sa teda zhodli, že pozemok sa nebude prenajímať ani predávať, ale obec stav veci stojatej vody pred domom žiadateľov preskúma a nájde riešenie. Takže otváram k tomuto bodu rokovania rozpravu. Kamera bola zapnutá, pozerali ste to? Nebola. Nebola. To funguje v podstate dobre. Budeme musieť nájsť nejakú to riešenie asi teda. Myslím si, že aj v uznesení tam bude spomínané, že by sa na to mohla pozrieť komisia stavebná, takže oni by mohli dať nejaké odporúčacie stanovisko potom. Keď prší, tam spozrieť. Určite aj vtedy, no. Ak teda nič, tak poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom neschvaľuje žiadosť pani Olivera Hubača a manželky Márie o kúpu, výmenu časti pozemku parcely registrácie číslo 1535. Ďakujem, kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie je schválené. Poprosím druhé. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom poveruje Komisiu stavebnú územného plánovania a životného prostredia, aby vykonala šetrenie stavu vozovky a odvoňovacieho kanála na parcele číslo C, číslo parcela registrácie číslo 1535 a vydala odporúčacie stanovisko. Ďakujem, kto je za? Proti? Zdržal sa? Jeden sa zdržal. Dobre, ďakujem. Uznesenie je schválené. Bod číslo 19. Prevod novovytvorených pozemkov parcely registrácie číslo 525/2 a 525/3. Dňa 27. mája 2024 bol zverejnený zámer prevodu majetku obce, ktorý bol schválený dňa 18. apríla, uznesenie číslo 050/2024-OZ-02. Teraz je potrebné schváliť uzatvorenie zmluvy, nakoľko všetky zákonom stanovené povinnosti si obec splnila. Otváram rozpravu. Keď nikto, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváľuje uzatvoriť zmluvu na odpredaj pozemku za A, novovytvorený pozemok parcely registra C, číslo 525/2 o veľkosti 49 m štvorcových, za B, novovytvorený pozemok parcely registra C, číslo 525/3 o veľkosti 7 m štvorcových, ktoré boli vytvorené na základe geometrického plánu na majetkoprávne vysporiadanie pozemkov na parcele číslo 525/2, 525/3, 525/4 a 525/5. Číslo plánu 33334501-005/2022. Vyhotoviteľom inžinier Roman Strelka z pôvodného pozemku parcely registra E číslo 9/152/23 orná pôda o výmere 386 m štvorcových vedený na liste vlastníctva číslo 1954 v zmysle zverejneného zámeru zo dňa 27.5.2024 a v súlade s paragrafom 9a odsek 15 písmena F zákona číslo 138/1991 so žiadateľom Marian Šály za kúpnu cenu 840 eur z dôvodu osobitného zreteľa na pozemku sa nachádza záhrada žiadateľa. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za. Proti? Zdržal sa? Uznesenie tým pádom schválené. Bod číslo 20. Žiadosť občana o zníženie nájmu. Na obec prišla žiadosť od pána Michala Filipa, ktorému dňa 5. 10. 2023, takže
zhruba pred rokom, bol schválený prenájom majetku obce, a to uznesením číslo 91/2023 OZ05. Bol mu schválený nájom na 10 rokov za 5 eur na meter štvorcový ročne, čo činí 150 eur ročne, a žiadateľ žiada zníženie tohto nájmu po necelom roku. 150 eur ročne. Opakujem. Takže my sme sa o tom rozprávali. Myslím si, že nikto nedal návrh, že by sa táto žiadosť mala, že by tejto žiadosti malo byť vyhovené, ale otváram rozpravu, ak by niekto in, ak by poslanci mali zmenu svojho názora. Ja by som tomu len toľko povedal, že vlastne myslím, že v zmysle zásad hospodárenia, ktoré sme teda schvaľovali, a pán Filip sa tam odvoláva na to, že sa tu platí respektíve menej, respektíve sa neplatí za rovnaké využitie pozemku, čo si myslím, že sme sa ako tak dlhodobo o tom bavíme, že obec v podstate toto chce napraviť, respektíve riešiť, a ten stav, aký bol doposiaľ, sa už nebude asi nejako akceptovať alebo zľahčovať, znižovať. Mm-hmm. Takže tak. Áno. Aj za také nízke ceny už nebudú. Ďakujem. Tak môžeme ukončiť rozpravu a poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom neschvaľuje žiadosť pána Michala Filipa o zníženie ceny pre nájmu pozemku. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je tým pádom schválené. 21 bod. Ponuka na odkúpenie pozemkov. Na obecný úrad bola doručená ponuka od pána Jaroslava Kunu. Pozemky sme si s poslancami na pracovnej porade pozreli. Ide o pozemky, prevažne o pozemky, na ktorých má pán Kuna veľmi malý podiel, alebo pozemky, ktoré nie sú pre obec nejako lukratívne. Z toho dôvodu sme teda posledne na pracovnej porade hovorili, že o tieto pozemky obec nemá záujem. Otváram ale rozpravu, ak by ste mali niekto iný názor teraz. Keď nie teda, tak poprosím návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom neprijíma ponuku na kúpu pozemku od navrhovateľa Jaroslava Kunu. Ďakujem. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Uznesenie je schválené. Pánovi Kunovi ďakujeme, že nám túto ponuku dal, že v prvom rade oslovil obec. Budeme radi, keď aj do budúcna, ak by niekto mal záujem odpredávať svoje pozemky, tak že by oslovil aj obec. Ďakujem. Bod číslo 22. Zmluva o spolupráci s obecným futbalovým klubom Hliník nad Hronom. Obec mala uzatvorenú zmluvu o spolupráci s futbalovým klubom, na základe ktorej sa za zmluvných podmienok mohol futbalový klub užívať majetok obce. Platnosť tejto zmluvy skončila a je potrebné nastaviť podmienky aj pre ďalšie fungovanie obecného futbalového klubu v našej obci. Takže otváram rozpravu, nech sa páči. Treba len povedať vlastne, že ktoré veci sa menia vožu stará zmluva. Čiže treba vysvetliť vlastne, že zmluva, dá sa podstate povedať, že je tá istá, ako bola predtým, len majú tam vlastne dve pripomienky. To sme si už odkomunikovali spolu, že oni chcú vlastne počas toho, keď budú robiť nejakú kultúrnu akciu, tak sú 5 dní 3 dní pred akciou vlastne a 3 dní po akcii vlastne, že nemôžeme byť na tom ihrisku. Čiže vlastne oni, aby mali oni priestor vlastne to postaviť si a vlastne nás žiadajú vlastne, aby sme si to osledovali a na základe toho vlastne si aj preložili zápasy. Bude sa to hlavne teraz týkať na budúci rok, keď bude 950. výročie vlastne obce Hliník nad Hronom. Pri tom 950. výročí tam je predložená tá lehota na 5 dní, preda 5 dní po, lebo na mikroregióne, keď sme mali akciu Mikroregióna spája, tak už 5 dní predtým nám prišli stavať tie veľké stany. Takže to máme odsledované, že 5 dní tam určite budeme potrebovať. Pri tých obyčajných, jednoduchších akciách 3 dní budú postačovať, aby nedošlo k takému fopa ako na Majsa leto.
To je jeden bod a druhý bod by chceli vlastne energie, ktoré sa platia vlastne na štadióne, tak aby sme sa vlastne spolu podielali. Čiže percentuálne. Čiže percentuálne, čiže vlastne dneska by sme sa mali dohodnúť, že vlastne o koľko percent, aby sa povedala vlastne aj fixná cena, koľko by sme vlastne mesačne alebo raz za rok by sme si vlastne vyplatili tú čiastku, ktorá by bola alikvotná. Lenže toto je vlastne prezident obecného futbalového klubu, si musí sadnúť s členmi, jasne. Vlastne si sadnú a vlastne... My musíme schváliť niečo, čo im dáme ako nejaký návrh. Áno, len tu je fixná suma 10%, mne sa to... No, 10% vlastne z tej celkovej sumy vlastne, ktorej sa to bude týkať. Čiže ja súhlasím teda, že ako obecný futbalový klub sa bude spolupodieľať, ale aby to nebolo 10%, ale 5%. Dobre, je tu návrh. Môžeme si treba rozpočítať minulý rok kalendárny, aby sme vedeli hovoriť o číslach. Minulý kalendárny rok v podstate za prízemie tribúny bola suma okolo 7 000 eur za energie vyúčtovaná, takže v prípade 10% by to činilo 700 eur. Čiže 5%, čiže delené 2. A je to vlastne na poslancov, ako odsúhlasí. Áno, samozrejme. Aj o to, že sa tam koná nejaká akcia, ktorú... Vždycky si, pán Hoďa, viete, že vždycky si ten merač my odčítame predtým a aj po akcii. Teraz som to odfotil, aj keď bola tá posledná akcia. Takže, a predtým neviem, či sa to robilo. S týmto vždycky. Aj pokiaľ viem, tak aj pán Majerský je vždycky pritomný, aby sa to možno, že aj Jaro Mališ, skúste sa ho spýtať, či aj on prítomný, keď sa to robí. Ale myslím si, že vždycky je tam viac tých ľudí. Takže tam by nemal byť problém. Budeme spolu podieľať vlastne na tej platbe tej elektriky, čiže v našom záujme si to budeme vedieť my odkontrolovať potom. Áno, určite, určite. V podstate ten návrh... Čiže toto sú jediné dva body vlastne, ktoré sa menia versus stará zmluva, nová zmluva. Čiže... Ten návrh, ktorý tam bol na to percentuálne, išlo aj vzhľadom k tomu, že dáva sa nejaká dotácia, sme hovorili, niečo ešte obec, ako napríklad za minulý rok doplácala 7 000 eur na OFK a v podstate zvyknete si pýtať mimoriadnu dotáciu, čo vždy zase je niekoľko tisíc eur najvyššie, takže potom prekračujeme sumu 20 000, ktorá sa dáva na OFK. Preto sme uvažovali, že taká symbolická súčinnosť pri tých energiách by nebola zase možno nejaká likvidačná pre obecný futbalový klub. Pokiaľ by to bolo tých 5%, neviem, tak z tej sumy 7 000. Takže navrhujem, keďže sú tam tie nejaké návrhy 10 alebo 5%, aby ste najprv hlasovali o tomto, to bude bez uznesenia a potom bez uznesenia Inka to dáme. Iba, že si určíme, čo bude v tej zmluve a potom uznesenie bude celá zmluva komplet. Navrhujem ja. Dobre. Tak si odhlasujeme teda, či ideme do tých 10 alebo 5%. Prípadne, ak má niekto iný návrh. Tak to ja sa len spýtam, lebo teraz budeme hlasovať len o tom, že sa uzatvorí zmluva, alebo o konkrétnej zmluve. Teraz poďme si určiť, ak ideme riešiť nejakú spoluúčasť. Jasné, lebo konkrétnu zmluvu sme, teda aspoň ja som ju teda nevidel. Konkrétnu zmluvu je tá istá, tak ako sme si na pracovnej porade povedali, že zmluva je presne tá istá, len tie dva body, ktoré sme si my dvaja povedať, to sme si povedali na pracovnej porade. Takže... Ale bolo povedané, že sa rieši návrh zmluvy. Návrh zmluvy v zmysle, že toto si sa schváli a oni to buď podpíšu, alebo nepodpíšu, alebo sa bude ešte schváľovať aj o presnom znení zmluvy hlasovať. Ak by niečo mali, oni čo by tam chceli ináč, tak určite vám to budem predkladať. OK. Ja chcem vlastne, Maťo, z vás schváľovať teraz to, čo sme vlastne predostreli. A potom, keď sa tam náhodou budú nejaké detaily meniť, tak určite budú všetci poslanci vlastne o tom informovaní. Áno. Okay. Myslím si, že tá zmluva fungovala dobre. Ja sme nemali problém, nie, pán Hoďa? Všetko išlo tak, ako tá zmluva písala, takže... Len ten jeden bod som tam ja chcela ohľadom toho, aby sme tých pár dní pred a tých pár dní po akcii mali ihrisko. Tam bude problém akorát potom... Je to dosť 3 dní plus, alebo teda 5 dní, ako rozprávala sa. 5 dní, 3 dní. Ten dátum viete už asi možno aj od augusta. No, čiže tam si to vlastne musíme očakovať, že 5 dní... Budeme musieť potrebovať niekde iné peníky.
Čiže toto je vlastne jednorázová vec a ostatné veci budú vlastne len... Na vedľajšie. Dobre. To by nemalo problém, to je len jednorázová, fakt kvôli tomu 950 výročiu. Inak tie 3 dní nám podľa toho, ako to máme odskúšané, budú stačiť. Môže sa stať, že to bude aj skôr. Veď viete, že vždy sa vieme dohodnúť. Len záleží aj od toho, kto nám robí ten stage a všetky tie stánky a tak. Každý, kto to robí, tak to za to pýta peniaze, čím skôr to zmizne, tým pre nás lepšie. Takže nikto nebude naťahovať na 5-7 dní. To vie? Určite nie, no. To sa nebojte. Keď bude menej, tak bude... Len dobre. Veď to je všetko v zámnej komunikácii, čiže vlastne tam ja nevidím veškerý žiadny problém. Jasné, keď vieme všetko dopredu, tak treba zosúľadiť kalendáre a ak môžeme ešte k tomu, tak ja teda súhlasím s tým návrhom, tak ako to bolo tu predložené, tie dva body aj s tými 10%. Poďme si zahlasovať teda, ide nám teraz o to percentu, lebo máme tam nejakú predloženú zmluvu, v tej zmluve je konkrétne napísané 10%. To percento sa v podstate spomínalo na pracovnej porade, preto sa tam aj dalo, ale môžeme o ňom hovoriť. Tak kto je za to, aby sme v tej zmluve zmenili za 5%? Iba mi povedzte, že či to má meniť. Kto je za zmenu z 10 na 5%? Ja by som k tomu ešte možno, že ako by sme to sa o tom bavili, hej, je to veľká suma, ktorá v podstate je formou ďalšej dotácie. Nikdy sa to nejako neriešilo, myslím si, že doteraz, aspoň teda čo ja som poslancom, tak tie energie sa vždycky nejako akceptovali. To percento alebo tento spolupodielanie sa je skôr ako myslené ako symbolické. Zas ako malo by to akože možno že motivovať k tomu, aby sa aj nad tým zamýšľali, či musia svietiť, kedy musia svietiť a tak ďalej, možno že forma nejakého šetrenia by tam bola vhodná. A tá výška, ako, ak to berieme symbolicky, tak možno, že sa ja teda prikláňam k tým 5%. Takže nič, ale to už možno, to že bude tým hlasovaním, hej, ktoré si teraz... Čiže áno, poprosím hlasovať, teda kto je za 5% do zmluvy upraviť? Traja. Kto je za to, aby sa ponehalo 10%? 6. Takže tým pádom ideme, tú zmluvu nebudeme upravovať a ideme teraz hlasovať o celom znení tej zmluvy, vrátane tých 10%. Takže od to už poprosím v podstate návrhovú komisiu o prečítanie toho návrhu uznesenia. Bod 22. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje uzatvoriť zmluvu o vzájomnej spolupráci s obecným futbalovým klubom Hliník nad Hronom na obdobie jedného kalendárneho roka v zmysle predložených zmluvných podmienok. Ďakujem. Kto je za? 6. Kto je proti? Nie ste proti? Zdržal sa? Dobre, tak máme troch zdržanie. Bod 23. Mimoriadna dotácia obecného futbalového klubu Hliník nad Hronom. Takže na obecný úrad bola doručená žiadosť o mimoriadnu dotáciu. Mimoriadna dotácia bola požadovaná, alebo je požadovaná v sume 4000 eur. A otváram rozprávu k bodu tomuto bodu rokovania. Nech sa páči. Ja mohol povedať vlastne na základe, čo sme požiadali o tú mimoriadnu dotáciu, tých 4000 eur. Ak si pamätáte, minulý rok sme vlastne požiadali o dotáciu 20000 eur, bolo nám schválených 15000 eur. Vlastne v tej žiadosti sme mali napísané, že vlastne uvažujeme o tom, že rozšírime o ďalšie dorastenecké družstvo U19, čo sa nám vlastne aj podarilo. A vlastne už odohrali 4. alebo 5. kolo a na základe toho nám vznikli vyššie náklady spojené s týmto mužstvom, tak na základe toho chceme požiadať obec, či by bola ochotná nám túto dotáciu na tých 4000 eur poskytnúť. Môže aj Milan niečo povedať, aj toľko k tomu, že vlastne, čo sa týka mládeže, máme U11, U13, U15, U19 a celkový počet tých detí je, keď si to porátame, je to 60 detí, čiže 60 detí, ktoré vlastne chodia na to ihrisko, rozvíjajú svoju
vytrvalosť, ochotu spolupracovať, tam sa tie deti vyvíjajú, čiže vedia sa potom aj ďalej v tom reálnom živote úplne ináč zaradiť, keď majú nejaké vízie, čiže asi toľko k tomu. Je dobré, že sa ten obecný futbalový klub rozšíril aj o ďalšie tie kluby detské. Pokiaľ viem, tak pracujete aj na tom, aby boli úplne tí maličkí, však, pán Hodža? Tá deviatka či koľkatka, tí najmenší. Že ja by som veľmi bola rada, keby sa aj to podarilo, že by aj tí najmenší, lebo viem od pani riaditeľky zo základnej školy, že strašne veľa detičiek sa prihlásilo. Najmladší sú teraz tá kategória 11 ročná. Aha, a nižšiu kategóriu nechcete otvárať, alebo nemáte tam nejaký taký veľký dopyt od tých detí? Tam potrebujeme zase trénera, čiže to je problém, že nie každý vo svojom osobnom voľne bude mať čas tomu, aby 3 razy alebo 2 razy do týždňa sa venoval deťom a vlastne aj ten víkend musí obetovať len tým deťom, lebo chodí na zápasy, čiže uvažuje sa, pokiaľ sa nájde vhodný kandidát na tú pozíciu, ako sa, čo sa týka trénera, tak určite pôjdeme aj do tej varianty, že u deviatka. To si myslím, že to je len dobré, keby sa to podarilo. Ja som aj na pánu Hodžinu, aj pani riaditeľky základnej školy, aj v súvislosti s tým projektom Centrum voľného času, vlastne, kde sú tie detičky zaradené. No je naozaj problém, no ja hovorím, čo hovorí Ligor, že jednoducho je problém zohnať niekoho, ktorý má nejakú odbornú spôsobilosť na to trénovanie, lebo je dôležité, aby tie detičky od toho malička získali tie nejaké návyky úplne. A keď to získa už ako 9, 10, 11 ročný, tak je to veľké plus potom do tých ďalších kategórií. No bohužiaľ, nedarí sa nám. Máme, zohnali sme radi, že sme podstavili tých dorastencov, tú U19-ku, no tam sme zohnali akože trénera, ktorý má odbornú spôsobilosť, Miška Kaščáka, takže to sa nám podarilo, lebo to je budúcnosť klubu, hej. Je to zatiaľ také, aké je, bohužiaľ, nemáme slovenských chlapcov, veľmi radi by sme boli, keby sme mali len slovenských, ale situácia je taká, že museli sme to riešiť takto, ako sme to riešili. ...formnú funkciu, lebo vlastne keď sa nahadzuje do systému, tak vlastne keď tam zadáte nejakú osobu a tá nemá trénerský kurz, tak ten zápas sa nedá uložiť, ani sa nedá odohrať. Čiže toto je celý problém. To človeka možno, že by si našla, ale musí mať tú kvalifikáciu, aby s tou mládežou sa mohol vlastne zapodievať a hrať sa s týma chlapcami. Je mi jasné, že tým, že máte teda teraz tú U19, tak vám náklady sa zvýšili, že to nie je asi tak, ako ste rozpočtovo mienili na začiatku roka. Takže ja si myslím, že pokiaľ viete, že tie náklady vám tam budú ešte rásť, tak tá žiadosť je určite oprávnená. Nejaká odmena pre trénera určite bude musieť byť, zadarmo to dneska nikto nechce robiť, viete, ako to je. A zvýšili sa náklady na cestovanie, tam ako doraz cestuje do Čierneho Balogu, do Jakuba pri Bystrici, takže to sú vzdialenosti do 100 km. Takže látky, to je cesty kilometrov. Použité na tú U19, lebo je 14 mustiev je vlastne v tabulke, tak keď si človek zoberie, že 7 zápasov hrá doma, 7 zápasov vonku. 7 zápasov, keď hráte vonku. Nie 13 doma, 13 vonku? Na sezónu. No za sezónu, ale ja vravím teraz ja o pol roku. Čiže treba si povedať, že vlastne výjazd s jedným autobusom ide cca okolo 300-350 eur, keď idú von. A domáci zápas, keď sa hrá doma, tak sa vlastne musia platiť rozhodcovia. Rozhodcovia cca okolo 200-220 eur za troch rozhodcov. Čiže keď si to v konečnom dôsledku porátaš, tak to ani nepokriete náklady, ktoré budú spojené vlastne s tou U19-kou. Pokiaľ by sme nemali ešte príspevky od sponzorov, tak by sme to vôbec nemohli hrať ako. Absolutne. Dobre. Ja nemôžem hlasovať, ale tak ja myslím si, že v tomto prípade tá oprávnenosť tu je, keďže sa tam trošku rozšírili. Áno. Ja by som tiež pripomenul, v Lani sme postupovali v tejto situácii takým spôsobom, že takáto žiadosť takisto prišla na mimoriadnu dotáciu. Následne ju schvaľovala a odporúčala komisia športu, potom prešla do finančnej, takže tam bolo možné sa oprieť nejaké vyjadrenia. S tým, že tie odporúčania sú samozrejme, majú charakter len odporúčania, čiže nie sú záväzné nejak, ale v prípade, že pani starostka hovorí, že
že sa nemôže vyjadriť, ale vyjadruje sa spôsobom, že toto rozpočet zrejme zvládne a že je to vhodné podpory, tak ja to budem brať ako odporúčanie na schválenie takejto žiadosti. My sme to v podstate dali aj teraz od toho zastupiteľstva, napriek tomu, že nedávno prišla tá žiadosť. Pravdepodobne obecný futbalový klub to aj trošku nahli, rozhodnutie o tomto, aby tie peniažky, ak im budú schválené, aby ich mohli mať, takže preto tu dnes o tom hovoríme. Samozrejme, ak máte pocit, že to má prejsť komisiami, že to váš názor nejako utvrdí alebo zmení, tak sa môžete aj o tom rozprávať. Každej obci, v každej dedine ten futbal bez podpory obce alebo mesta nemôže existovať. Poviem vám príklad, hrali sme teraz s Radzovcami, to je mužstvo od juhovýchodu, tamto pri okolo Rimavskej Soboty. Je to obec, ktorá má 2500 obyvateľov. Obec im dáva 35 tisíc ročne. 50 tisíc. 35 dáva Vinicov. Tak potom Vinicov. Teraz sme hrali naposledy s Vinicov, to je tiež dedinka, ktorá má 2300 ľudí a tí majú 35 tisíc od obce. Takže je to jednoducho taká skutočnosť, že ten šport sa dneska je drahý, nedá sa robiť bez podpory, buď mesta, alebo obce. Možno, že v tých obciach nemajú iné občianske združenia, ktoré žiadajú dotáciu. Aj to je možnosť. Takže majú viac tých prostriedkov, ktoré vedia dať na futbal. U nás je to trošku iné, máme viac tých žiadateľov a možno, že sa nám ten počet žiadateľov ešte slúpne. Minulý rok nám stúpol, tento rok už máme nejaké informácie, že nám prídu ďalšie nové žiadosti nových občianskych združení, takže možno, že aj tým je to, na to je to možno tiež viazané, ale to darmo polemizovať o niekom inom, o nejakej inej obci. Ja si myslím, že sa to vlastne toto by pre tie deti. Áno. Ak môžem, aby sme to nenaťahovali, tak tú žiadosť sme všetci poslanci dostali, sme si to preštudovali. Minulý rok sme sa teda dohodli, že keď príde takáto žiadosť o navýšenie dotácie vzhľadom na to, že vznikne nejaké nové mužstvo alebo teda družstvo, tak sa to schváli, takže ja si myslím, že ideme len v tých krokoch, ktoré sme si už predtým povedali, takže ja som za to, aby sa teda navýšila tá dotácia o tých 4000 eur. Poďme. Dobre. Ja sa ešte opýtam. Áno. No. Nedá mi to, lebo toto je dotácia na to, čo je tu popísané nejakým spôsobom, ale k tomu je ešte tých 7 tisíc za tú elektriku budeme platiť, čiže to spolu. Ale tento rok to bol. Áno, tento rok pri vyúčtovaní. Tento rok máj, čiže je to 11 tisíc. Nie, to je každý rok. 11 plus 15, 26. Ja, hej, no o tom hovorím. Áno, sú už. Hej, sú. Už sú. Že deti sú 80... Celkovo Hliničanov. Čo? Čo hráva futbol. 60? Deti. 60. Si chcel povedať všetci, čo hrajú futbol, tak som ti povedal číslo. Hliničanov. Čo? Hliničanov. No, môže hrať, deti zo školy, hlavne z našej školy. Mládež, že takmer asi celá Hlinická, no a pár ich je aj Váčko. Dobre, ja si myslím, že návrh uznesenia, ktorý tu potom bude predložený návrhovou komisiou, by teda mohol byť štilizovaný formou schváľuje a budeme dvíhať ručky, áno nie. Dobre, hlasovať. Ja ešte chcem upozorniť, že následne bude musieť byť prijaté rozpočtové opatrenie, alebo 4 tisíc eur, nie my tu momentálne rozpočte, hej? Áno, veď ja som to na začiatku aj povedal, že vlastne takže 4 aj tak eur sa nezoberie z jednej položky, ale môže z ostatných, máme 5-6 podpoložiek, z každej sa môže vytiahnuť 600-700 eur a takto sa to dá spraviť. No tak jedne tak by sa to muselo spraviť. No a ak treba to pohľadať, tak ja som napomocný. Viem prísť okay. Potom, že kde tie peniaze sa môžu ešte nachádzať. Dobre, super, ďakujem. Tak, ak môžeme, tak návrhová komisia, nech sa páči. Bod 23. Najprv musíme hlasovať, až potom. Najprv prečítať ten návrh uznesenia. Hovorím, že ja teda navrhujem, že vyzerá tak podľa vašich vyjadrení, že asi ideme štýlom schváľuje, tak môžeme formulovať takto uznesenie a uvidíme, kto už sa to zahlasuje. Takže obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje mimoriadnu dotáciu vo výške 4000 eur obecnému futbalovému klubu Hliník nad Hronom. Hlasujeme, kto je za. 2, 4, 5.
Kto je proti? Zdržal sa? 4. Tak toto prichádza, hej? Máme, dobre. Takže uznesenie bolo schválené. Bod číslo 24. Prideľovanie parkovacích miest ulica Priehradka. V podstate potrebujeme momentálne si odsúhlasiť to budovanie parkovacích miest na miestach bývalých kontajnerových stojísk, áno, pretože minimálne pred tromi bytovými domami je možné zriadiť tam aspoň tie tri parkovacie miesta. Samozrejme, že to bude záležať od vyjadrenia kompetentných orgánov, koľko parkovacích miest kde. Takže je potrebné schváliť túto možnosť, že teda budeme zriadovať nejaké parkovacie miesta na týchto bývalých kontajnerových stojisk. Hovorili sme na pracovnej porade, že to bude riešiť obec, čiže obec bude zriadovať tieto parkovacie miesta a pridelené by mohli byť na základe návrhu zástupcov bytových domov. Ten návrh sme mali aj na pracovnej porade, takže teraz je dôležité, aby sme si odsúhlasili celý ten postup vybudovania a následne schvaľovania tých žiadostí. Takže poprosím návrhovú, najprv sa o tom porozprávame, nech sa páči. Ten návrh zástupcov bytových domov, tam už je konkrétne mená, ako sa... Áno, mali sme ich na pracovnej porade, 5.9. A je potrebné, aby sme to my ako zastupiteľstvo schvaľovali nejakých kompetencií? Teda, že by sme, akože chceme sa prikloniť k tomuto návrhu, hej, že budeme, ale je dosť možné, že kým sa tie parkovacie miesta vybudujú, že možno, že niekto iný to bude chcieť, to už je potom na nich. Rozhodli sme sa, keď sme sa o tom rozprávali, že nebude obec vyberať, kto tam bude, aby to nebolo nejako ovplyvňované, ale mali si losovať oni. Ale obec to vybuduje, hej? Áno, obec to vybuduje, budú normálne platiť nájom parkovací. A bude to vyberať losovaním, alebo... To si robili zastupiteľ, tie bytové domy. Každý bytový dom si svoj nejak, si zvolili teda buď formu losovania alebo hlasovania a oni si teda zvolili tých troch možných nájomcov. Pri jednom bytovom dome sú tam až 5, ale to som ich upozornila na to, že 5 určite nebudú môcť byť. Podľa zatiaľ vyjadrenia ešte neoficiálneho zo strany kompetentných orgánov. A ešte by som možno spomenul to, že obec rieši vlastne projekt takého veľkého, väčšieho parkoviska alebo väčšieho množstva parkovacích státí. Teda už na tých existujúcich plochách, ktoré ale nie sú, myslím, parkovacie státia označené, ešte tým sa určite dosiahne väčšia efektivita a tiež sa teda pracuje s alternatívou asi takou najpravdepodobnejšou realizácii ďalších parkovacích státí na ploche basketbalového ihriska, ktoré sa bude teda robiť v inej forme na inom mieste. Uvidíme. Áno, v podstate sme si tam prešli tie možnosti tých projektov, tam sme si niečo pozvedali, boli o tom upovedomení aj zástupcovia bytových domov, ktorí tiež vyjadrili svoj názor, na ktorý samozrejme prihliadame a veríme, že už sa čoskoro spustí tá realizácia toho celého projektu. Takže ak nič také iné, tak poprosím tú návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. 24 bod. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom súhlasí s vybudovaním parkovacích miest pred bytovými domami na ulici Priehradka 392, 393, 394 a 395 na miestach bývalých kontajnerových stojí v zmysle pokynov príslušných orgánov. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za. Kto je proti. Zdržal sa. Ďakujem. Uznesenie je schválené. Druhé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje návrh zástupcov bytových domov na Priehradke 392, 393, 394, 395 na pridelenie parkovacích miest zriadených obcov na miestach bývalých kontajnerových stojísk. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, kto je proti, zdržal sa, jeden sa zdržal, ďakujem. Uznesenie je schválené. Bod číslo 25. Žiadosť o opakované uzavretie nájomnej zmluvy. Teraz budeme mať týchto bodov na opakované uzavretie nájomnej zmluvy viac. V podstate žiadosti boli predložené s tým, že s poslancami na pracovnej porade sme hovorili aj o možnosti
za včlenenia, doznenia tohto uznesenia aj splnenie jednej podmienky, a to je predloženia čestného vyhlásenia žiadateľa o vlastníctve nehnuteľného majetku. Chcem otvoriť rozpravu hlavne ohľadom tohto, či s tým naďalej súhlasíte a v znení uznesenia túto časť vety nechávame, alebo nie. Takže nech sa páči. Spomínate si, hej, že sme sa o tom rozprávali? Samozrejme. Aby teda tie čestné prehlásenia boli zo strany nájomcov, ktorí žiadajú opakované vzorite nájomné zmluvy, bolo predložené. No, ak môžem ja k tomu, ako predseda bytovej komisie, teda, tak my sme tieto žiadosti prerokovali, mali sme ich všetky na stole a teda všetky splnili podmienky na obnovenie alebo teda na uzatvorenie novej nájomnej zmluvy, takže sme ich odporúčili. S tým, že ešte sme odporúčili viac vecí, ako dodať do tej zmluvy, neviem, okrem teda toho čestného prehlásenia, že nájomcovia nemajú vzťah k nejakému ďalšiemu bytu alebo domu, alebo teda majetku, alebo nie sú sami nejakými nájomcami alebo prenajímateľmi niečoho iného. A že zakomponovať tam proste do tej zmluvy ešte aj možnosť zvýšenia nájmu, jednostranného zvýšenia nájmu zo strany obce, v prípade, že sa zmenia legislatívne podmienky na to, aby teda táto možnosť tam bola. A ďalej, aby tam bolo zakomponované do tej zmluvy presný, teda menovite vymenovať tých nájomcov, čo sú tam. Tie žiadosti sú konkrétne menované. Jasné, ide o to, aby boli takisto na tej zmluve, aby sa to dalo odkontrolovať. Proste ide o tých ľudí, ktorí sú vlastne... Nie som si istá, či by to bolo v zmysle napríklad, ja neviem, nejakej ochrany maloletých, alebo či môžu byť nie, v zmluve, toto je myslím, taká... Myslím, že nie, tak ako sme to tam doporučili v tej, v tom návrhu, je tam, že identifikovať proste tých obyvateľov, alebo teda spolu nájomcov toho bytu, menom a dátumom narodenia a trvalým bydliskom. To nie je porušenie žiadnych. Ja si myslím, že súčasťou tej zmluvy, lebo tá zmluva sa v podstate vyhotovuje na základe tej danej žiadosti a v tej žiadosti sú tie osoby konkrétne menované, aj dátum narodenia, tuším, je tam aj dokonca. Jasné, veď o to ide, že vlastne na týchto ľudí sa vlastne kontrolovali tie podmienky, či sú splnené na toho žiadateľa, takže aby títo tam boli uvedení takisto v tej zmluve. Ale to, ako nemusíme to odsúhlasovať, ja myslím, že to je vec... Ide možno o to, aby napríklad vlastnosť, nehnuteľnosť nevlastnil nejaký člen tej rodiny. Áno, aj ten, čo je tam konkrétne. Ten, čo tam je, ale pričom zmluva bude podpísaná napríklad len s jednou osobou. Áno, ono v tej žiadosti sa musí uviesť osoby, ktoré tam v tej domácnosti s ním budú žiť. Áno. Nemôže žiť, ak by sa stalo, že teraz prídeme na kontrolu a v domácnosti bude žiť niekto, kto nie je uvedený v tej... v tom papieri, tej žiadosti. Ja to chápem skôr tak, že pán Baranc, alebo teda, že to, celé to opatrenie je na to, aby proste tú nehnuteľnosť nevlastnil napríklad, nikto môže tam nich, byť niekto z nich. No, lebo tí žiadatelia, tie dospelé osoby sú, v podstate vždycky sú to všetci. Ako buď je jeden hlavný žiadateľ, potom sú spolužiadatelia podľa toho, podľa tej žiadosti, hej? Takže... Ja, OK, ale tak to... Jasné. Čestné prehlásenie podpisuje... To. Žiadateľ, spolužiadatelia. OK, a to za mňa je to tým pádom tak, vyriešené. Len aby teda, ja viem, čo má na mysli túto kolega, že, lebo ja som iné trošku spomínal, ale je pravda, že aj to čestné prehlásenie o tom, že nemá vzťah nejakému tomu inému majetku, že by mali vlastne byť do toho zahrnuté všetky tie osoby, čo sú v tom byte. Áno. O to ide, že takto to proste, my sme to tam v tej zápisnici ako... V podstate do toho VZN-ka sme to tam potom chceli dávať, do toho všeobecného záväzného nariadenia. Potom sa to dá, ide o to, tam to môžeme tak potom presne špecifikovať, ako hovoríte, že akákoľvek žijúca osoba v tej domácnosti, bez hľadu na to, či bude žiadateľ alebo spolužiadateľ. Ja si myslím, že vo VZN-ku to zatiaľ nemusí byť, ale v tej zmluve by to mohlo byť kľudne. Ako, nie je dôležité, aby to bolo vo VZN-ku, ale dáme to tam dodatočne. VZN-ko je ten právny inštitút, podľa ktorého sa odvíja zmluva, takže vždy je to dobré mať vo VZN-ku, aby sme náhodou zmluvu nemali nad rámec VZN-ka, takže ono je to dobre tam zakomponovať určite. Dobre, v podstate tieto body, dva, čo ste spomenul, nie sú v tých nájomných zmluvách momentálne zakomponované. Takže môžeme odhlasovať uzatvorenie, opätovné uzatvorenie zmluvy a keď sa teda my dohodneme, tak ja to tam kľudne môžem dať na základe odporúčania sociálnej komisie. Lebo znenie návrhu uznesenia je, že schvaľujete uzatvorenie nájomnej zmluvy. Neschvaľujete tie zmluvné podmienky, ale uzatvorenie tej nájomnej zmluvy. Okay.
Takže ja si myslím, že momentálne to uznesenie je v poriadku a potom o tom môžeme hovoriť, lebo prípadne na najbližšej pracovnej porade môžeme aj tie vaše vlastne uznesenia si viac rozobrať a už mi poviete, že ako by ste to chceli. Ja som to poslal všetkým poslancom, čiže vedia, čo tam je v tých uzneseniach. Určite. Ale toto je v poriadku, takto ako je to. Dobre, áno. Ešte zareagujem na tých spolužiadateľov. Uh-huh. Budeme čítať, že predloženie čestného vyhlásenia žiadateľa a spolužiadateľov, lebo je napísané. Máš to tam napísané znajomca. Horniaková Mária, ale Petr napríklad tiež. Toto žiadateľ je Horňáková, Horňák. Jasne, žiadateľa, jednotné číslo. To v poriadku? S nájomcami? Nájomcami, žiadateľov. Dobre, čítam, daj tak, číslo, dobre. Super. Čiže vo všetkých tých? Vo všetkých tých. Podľa. Pokiaľ máte dvoch za nájomcov, takže dá sa treba dať pozor na ten slovný výraz, dobre? Myslím, že všade sú dvoje. Nie, nie sú. Tak iba keď sú dvaja a viac. Uh-huh. Čak sa opravíme vzájomne, to je najmenej. Tak ak môžeme, tak môžeme začať čítať návrhy uznesenia. Začíname číslom bodu 25, to je byt číslo 13 pre žiadateľov pani Horniaková Mária a Horniak Peter. Nech sa páči, znenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzatvoriť zmluvu o nájme bytu číslo 13 Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 19.11.2024 do 18.11.2025 s nájomcami Horniaková Mária a Horniak Peter, a to iba za splnenia podmienky predloženia čestného vyhlásenia žiadateľov o vlastníctve nehnuteľného majetku. Ďakujem. Môže byť takto znenie uznesenia? Dobre, tak poďme hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Uznesenie máme schválené. K bodu číslo 26 ide o byt číslo 24. Žiadateľmi Hubačová Denisa, Hubač Martin. Znenie uznesenia, prosím. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzatvoriť zmluvu o nájme bytu číslo 24 Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 19.11.24 do 18.11.25 s nájomcami Hubačová Denisa a Hubač Martin, a to iba za splnenia podmienky predloženia čestného vyhlásenia žiadateľov o vlastníctve nehnuteľného majetku. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa. Uznesenie máme schválené. K bodu číslo 27 ide o byt číslo 17. Žiadatelia, tam je jedna žiadateľka, pani Sovková Alena. Znenie uznesenia? Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzavrieť zmluvu o nájme bytu číslo 17 Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 19.11.2024 do 18.11.2025 s nájomcom Sovková Alena, a to iba za splnenia podmienky predloženia čestného vyhlásenia žiadateľa o vlastníctve nehnuteľného majetku. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Uznesenie máme schválené. Bod číslo 28 sa týka bytu číslo 18, žiadateľom Stoláriková Jana. Pardon, nech sa páči. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzatvoriť zmluvu o nájme bytu číslo 18 Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 10.12. do 9.12. s nájomcom Stoláriková Jana, a to iba za splnenia podmienky predloženia čestného vyhlásenia žiadateľa o vlastníctve nehnuteľného majetku. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Uznesenie máme schválené. Bod číslo 29 ide o byt číslo 14. Žiadatelia magistra Mihálová Zuzana a Mihál Peter. Znenie uznesenia, prosím. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzatvoriť zmluvu o nájme bytu číslo 14 Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 19.11.24 do 18.11.25. S nájomcami magistra Mihálová Zuzana a Mihál Peter, a to iba za splnenia podmienky predloženia čestného vyhlásenia žiadateľov o vlastníctve nehnuteľného majetku. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, proti, zdržal sa. Uznesenie schválené. Bod číslo 30, to je byt číslo 21, žiadatelia Mališ Jaroslav a Mališová Anna.
Nech sa páči, znenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzavrieť zmluvu o nájme bytu číslo 21 Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 19.11.2024 do 18.11.2025 s nájomcami Mališ Jaroslav a Mališová Anna, a to iba za splnenia podmienky predloženia čestného vyhlásenia žiadateľov o vlastníctve nehnuteľného majetku. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie máme schválené. Bod číslo 31 ide o byt číslo 12, žiadateľmi inžiniera Rajčan Jaroslav a Rikotyová Denisa. Uznesenie? Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváluje opätovne uzatvoriť zmluvu o nájme bytu číslo 12 Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 19.11.2024 do 18.12.2025 s nájomcami inžinier Rajčan Jaroslav a Rikotyová Denisa, a to iba za splnenie podmienky predloženia čestného vyhlásenia žiadateľov o vlastníctve nehnuteľného majetku. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? To sa musí byť prestávka asi. Nie, tak by to dlho trvať. Takže uznesenie bolo schválené. Bod číslo 32. Tam máme opätovný nájom na byt číslo 5 a žiadateľmi Boboková Katarína. Návrh uznesenia, prosím. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzatvoriť zmluvu o nájme bytu číslo 5 Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 19.11.24 do 18.11.25 s nájomcom Boboková Katarína, a to iba za splnenia podmienky predloženia čestného vyhlásenia žiadateľa o vlastníctve nehnuteľného majetku. Ďakujem. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Ty hlasuješ aj? Lebo si nikdy nevšimnem. Hej, dvíhaš lapku? Takže uznesenie je schválené. Bod 33. Byt číslo 9. Žiadateľom Želmíra Holá. Uznesenie, prosím. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzavrieť zmluvu o nájme bytu číslo 9 Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 19.11.2024 do 18.11.2025 s nájomcom Holá Želmíra, a to iba za splnenia podmienky predloženia čestného vyhlásenia žiadateľa o vlastníctve nehnuteľného majetku. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Uznesenie je schválené. Bod číslo 34. Ide o byt číslo 1. Žiadateľom je Gajdošiková Ingrida. Znenie uznesenia, prosím. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje opätovne uzatvoriť zmluvu o nájme bytu číslo 13 Pekárenská 133 Hliník nad Hronom na obdobie od 1.11.2024 do 31.10.2025 s nájomcom Gajdošíková Ingrida, a to iba za splnenia podmienky predĺženia čestného vyhlásenia žiadateľa o vlastníctve nehnuteľného majetku. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za. Proti? Zdržal sa? Ďakujem pekne. Opätovné uzavretie máme za sebou. Bod číslo 35. Bod číslo 35, pridelenie nájomného bytu číslo 8 na Pekárenskej 133. V podstate byt číslo 8 sa nám uvoľnil, alebo od 1. októbra sa nám uvoľnil. Mali sme tam 6 žiadostí, ak sa nemýlim. Boli predložené sociálnej komisii, takže poprosím sociálnu komisiu o nejaké stanovisko. Takže bolo tam 6 žiadostí na ten uvoľnený byt, ten sa nám uvoľnil od 31.10. myslím. No, ako bolo septembra, to... Septembra. Bolo dokonca to... septembra. Septembra? Uh-huh. Tak 9. Bolo to veľmi ťažké ako rozhodovanie, ale posudzovali sme všetky žiadosti, trvalo nám to dosť dlho, robili sme určité sociálne šetrenie. Vyhodnotili sme to tak, že akože doporučujeme teda obecnému zastupiteľstvu prideliť ten byt pani Nikole Suchej.
nakoľko teda ako jej sociálne podmienky, v ktorých býva doteraz, a teda zdravotný stav, všetko sme dávali dokopy, vyhodnocovali, takže vyšlo nám to ako najlepší kandidát, hej, tak by som povedal. No, s tým teda samozrejme, že aj do uznesenia z našej komisie sme dali, že teda treba naozaj riešiť túto sociálnu otázku žiadateľov o byty tým, že musíme nejaké byty ďalšie buď kúpiť, niečo prerobiť, alebo proste postaviť nové, pretože týchto žiadostí nám čím ďalej viac pribúda a tí ľudia naozaj si nemajú akým spôsobom, ako zabezpečiť tú kvalitu toho bývania iným spôsobom, teda len ako nájmom, a obec je povinná do určitej miery nejakým spôsobom vyjsť v ústretí, takže k tomu len toľko. No. Mm-hmm. Takže odporúčame, ako naša komisia odporúčila Nikolu Suchú. Ako... Nech sa páči, rozpráva k tomuto budu programu a k návrhu komisie. Dobrý deň, vážený pán poslanec, aby som teda mohla zapojiť do tejto diskusie, do tohto bodu. Z titulu teda, že momentálne sme teda aktuálni, bavom sme teda boli pôvodní nájomcovia tohto bytu. A medzi tými jednými žiadateľmi na tento byt bola vlastne aj moja sestra Dominika Gregáva, ktorú žiadosti vlastne mali a ktorú ste teda v podstate ešte pred pracovným zasadnutím kontaktovali za objasnením nejakej životnej situácie a proste, aby ste teda mohli nejako objektívne zhodnotiť tých žiadateľov. A v podstate, prečo by som sa ja vám chcela prihovoriť, je ten dôvod, že v tomto spomínanom predmetnom prenajatom byte, okrem nás, teda tým, že my ten byt uvoľňujeme, býva ešte aj moja mamina, ktorá tam má trvalú adresu, Zuzana Gregáňová. Medzi takisto aj ona apelovala, teda aj posielala žiadosť na obecný úrad, aby v tomto predmetnom byte mohla zostať bývať, s tým, že by sa ku nej teda pripojila aj ďalšia žiadateľka, takže v podstate to boli dve žiadosti na tento byt, s tým, že tam pôvodne má aj trvalú adresu moja mama a k nej by sa teda pridala sestra, ktorá teda môže aj ona sama obhájiť svoju životnú situáciu. Bohužiaľ sa minulý mesiac teda dozvedela, ja viem, že vás to zaujímať nemusí, ale chcela by som sa vám teda týmto aj prihovoriť, že má teda, končí jej prenájom, dcera navštevuje školu v Hliníku nad Hronom, nemajú to tiež jednoduché, je samoživiteľka, je bez partnera, takže teda žijú len z jedného príjmu, tým, že tá moja mama by jej bola aj nápomocná a v podstate ona by trvalú adresu nezmenila, by sa teda nejakým spôsobom, na vašom rozhodnutí samozrejme, a teda, že by jej to momentálne veľmi pomohlo, hej. A v podstate viem, že volali jej, neviem, či konkrétne pán predseda sociálnej komisii, nejako objektívne zhodnotiť tie životné situácie, teda objektívne, hej, že v podstate vychádzať asi nejakým rovnakým metrom, alebo neviem, ako by som teda... Proste chceli by sme na vás apelovať s tou žiadosťou, že či by sa ešte dalo prehodnotiť a teda necháme na vašom rozhodnutí. Tým teda, že naozaj v tom spomínanom prenajatom byte stále býva moja mama, ktorá teda v podstate, keď sa tá nájomná zmluva zruší, ona príde o trvalú adresu, takisto aj o strechu. A tým teda, že v podstate by tam bývali spolu s tou mojou sestrou, tak by vlastne obecný úrad vyhovel dvom žiadateľom, keďže je tých žiadostí tak veľa. Chce vyjadriť? No, ak ja môžem, tak... Ja toľko môžem povedať, že ako nikdy nebudeme spravodliví voči všetkým, to sa nedá, každý to zo svojho pohľadu vidí trošku ináč. No, snažili sme sa byť čo najobjektívnejší ako v komisii pri tom našom odporúčaní a treba mať na pamäti, že v podstate sú to nájomné byty, o bytoch rozhoduje obec a do budúcna, preto aj teda vlastne schvaľujeme nájmy teraz len na jeden rok všetkým, pretože plánujeme do budúcna upraviť to VZN a tam proste bodovacím systémom ohodnotiť všetkých aj žiadateľov, aj tých, čo chcú o žiadosti dávať o predĺženie nájmu a v podstate budeme za každým prehodnocovať a podľa toho bodového systému budeme prideľovať tie byty, čiže počítať s tým, že niekto tam bude pomaly natrvalo, sa už nedá, hej. No. Poviem...
ale pokiaľ nemáme tých bytov dostatok, hej, pokiaľ ich nemáme dostatok a hlavne pre takéto sociálne prípady, tak musíme mlieť len z toho, čo máme, tak to poviem. Či porovnávate dosť podobné prípady? No, porovnávame, my sme ako nie sám. Objektívne ste riešili tú situáciu? No objektívne. Lebo si teda, spomínam si, že žiadateľka teda bola tam spomínaná taká vec, že pôjdete na nejaké prešetrenie ku všetkým, tak neviem, či ste boli u všetkých, alebo len u jedného? Neboli sme. Iba u jedného ste boli zhodnotiť objektívnu situáciu? Neboli sme u všetkých, ale aj tie členovia našej komisie majú informácie, poznajú. Zhodnotili sme, ako sme vedeli najobjektívnejšie. Ja vravím, nevieme byť spravodliví ako voči všetkým v tomto zmysle. To sa nedá ako. Berte to tak, no. Bohužiaľ ako. Ale myslím si, že nie sú také zlé situácie. V podstate všetci poslanci dostali tie relevantné podklady, ktoré mohli dostať, hej. Takže môžu myslím si vytvoriť svoj vlastný názor. Tam možno apelujú dámy práve na to, že ako teraz, čo povedala, že nastala tá situácia, že tá sestra teda prichádza o byt, ak som to správne pochopila. A mamina príde o byt, ak som to správne pochopila. Áno, v ktorom vlastne býva. Mamina príde o byt, pretože to byt musí odísť a sestra prichádza o byt, lebo je končná zmluva. A majiteľ bytu povedal, že odkupujú vlastne byt. Dokonca, že proste musia sa sťahovať. Dcéra akože navštevuje Hliníku nad Hronom školu a v podstate je to pre nich naozaj taká dosť existenčná situácia, lebo nemajú kam ísť, nakoľko možno, že odporúčanie sociálnej komisii rieši situáciu, kde vlastne kde ľudia majú kde bývať a tak ďalej. Sme tam aj iné rodiny, ktoré že nemajú kde bývať, že proste, že im končia niekde najmy, alebo tak? Nerozumieme. Či sme mali nejaké z tých šiestich rodín, takú rodinu, ktorá by nemala kde bývať, že im tiež končí nájom a hrozí im bezdomovectvo? Iba sa pýtam, aby sme vedeli nejaké zhodnotiť. Nie, až tak to nebolo tam, ako, ale tie podmienky sú tiež akože rôzne tam. Ja by som sa ešte spýtal, ak môžem jednu otázku. Bolo povedané, že boli teda dvaja žiadatelia. Mamina tam nemá žiadosť o sociálny nájomný byt. Ona podávala len takú žiadosť, akože že by chcela, ale nesplňala nedala všetky tie veci, ktoré by mi mohla splňať požiadavky na pridelenie nájomného bytu. To bola len taká neoficiálna žiadosť, čo mamina asi posielala. Ja som si myslela, že oficiálne to máme, že to išlo oficiálnou cestou. Áno, ale či tam má aj všetky tie podklady, ktoré má. Áno, samozrejme, všetko na poriadku. A kedy to dávala? A zároveň s žiadosťou mojej sestry išlo to súbežne na obecný úrad, ja máme potvrdenia doma o všetky. Bolo to oficiálnou cestou zaevidované na podateľni obce, takže bolo to oficiálne riešené. Hej, chápem. A bolo to v ktorom roku? Bolo to tento rok, na začiatku roka. Tento rok. Áno. Lebo vyslovene nám bolo dané vlastne... Nebola tam určite tá žiadosť. Bolo nám dané, či sa týka pracovníčky obecného úradu, tieto žiadosti, ale podľa tam nebola táto. Mamina je ako? Ona vlastne pôvodne býva v tomto spomínanom byte, hej, takže má tam trvalú adresu, aj s nami žije. A tým, že my odchádzame, ona by chcela súbežne prejsť aj so sestrou. Ja by som k tomu možno, že toľko... Ja by som k tomu možno, že toľko, že ak teda teoreticky máme teda potenciálne tých dvoch žiadateľov, ktorí by mohli splňať teda obaja tie podmienky na pridelenie, tak je pravda, že vieme vyhovieť možno, že teda dvom. Zároveň by som možno, že sa na to pozeral aj tak, že čo bolo povedané, rieši sa to na rok, predlžuje sa to na rok. Nejaké dotyčné osoby majú v podstate nejaký, nazvime to, vzťah tomu bytu. Nevravím, že teraz, aby sme všetci mali vzťah k tomu, aby sa to stalo nejakým vyslovene merateľnou hodnotou, že teraz, keď tam raz niekto býval, tak tam musí bývať do nekonečna, ako povedal pán Baran. Možno, že ja by som akože toto nejakým spôsobom v tomto prípade zohľadnil a teda aj vzhľadom na to, čo sa hovorilo, že sa ideme tým zaoberať detaľnejšie, kde sa prehodnotiť nejaká metodika toho pridelovania. Je možné, že sa uvoľnia nejaké byty, ak teda prebehne nejaké to, nechcem povedať, šetrenie, ale to dokladovanie tých vlastníctva. Čiže ja by som sa možno, že v tomto určite, ako bolo povedané, však všetky tie situácie, čo tam všetci tí žiadatelia
sú v situácii, že to potrebujú, hej. Nedá sa vyhovieť všetkým, ako bolo povedané. Ja si myslím, že v tomto prípade by sme možno, že aj vzhľadom na to, že sa teda jedná len o ten rok, mohli možno, že vyhovieť pani slečne Gregáňovej, respektíve jej mamine. Dobre, navrhujem prestávku. Ja tu mám aj notebook, my si to pozrieme v systéme. Musíme si ale odhlasovať prestávku, ak sa nemýlim. Takže hlasujem za 10-minútovú prestávku. Kto je za? Kto je proti? František? Ty sa zdržuješ. Dobre, ďakujem, tak prestávka. Ďakujem. Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.